Áno, pane, tak sa modlím, aby si nám otvoril oči, aby sme ťa mohli vidieť takého, aký si, aby sme počuli dnes tvoj hlas a aby tvoje slovo sa nevrátilo naspäť prázdne, ale vykonalo to, na čo ho posieláš, vykonalo tie tvoje predivné zmeny v našich životoch, tie oslobodenia, uzdravenia, zázraky, tie premeny, ako ty premieňaš život človeka a do tej podoby, akú si pre nás zamýšľal, do tvojho požehnania a zámeru. Amen. Amen. Takže ako bolo povedané, budeme dosť hovoriť dneska o tom, ako rozmýšľame, ale nedá mi začať hneď veľmi známym príbehom z prvej knihy Samuelovej zo 16. kapitoly, Už len keď poviem túto kapitolu a prvú knihu Samuelovu, tak asi tušíte, že tam je ten krásny príbeh o tom, ako prorok Samuel bol poslaný do Izajovho domu, do domácnosti a nielen na návštevu, ale aby tam pomazal budúceho kráľa nad Izraelom. A veľmi známy príbeh a besedkársky. napriek tomu učebnicovi, pred, myslím si, že jeden z kľúčových príbehov a textov a celej Biblie, učebnicový príbeh toho, ako pán Boh rozmýšľa úplne inak, ako uvažujeme my. A a takže na čo hľadí Boh? Keď tento starúčky prorok vstupuje do tejto domácnosti, povedali by sme si, že skúsený Boží muž a, a očami hľadá budúceho kráľa nad Izraelom, tak je nesmierne spokojný, lebo už na prvý pohľad videl, že tých synov je tam síce veľa, ale jeden krajší od druhého, urastený, silný, statný. A a možno medzi nimi bol aj niekto, niekto vzdelaný alebo inteligentný alebo nejak inak obdarovaný. A ten príbeh je vlastne o tom, že ako mu Izaj predstavuje jednotlivých svojich synov, tak za každým Samuel počuje Boží hlas, toto nie je on. Tohto si nevyvolil Hospodin. Ani tento nie je on. A a keď prešli všetci títo synovia a stále, stále Samuel nedostal pokyn od hospodina, že toto je ten, tak sa spýta, a to sú všetci tvoji synovia, ktorých máš. A silný príbeh, nie? A potom si zrazu spomenú, že je tam ešte jeden, ešte najmladší, ešte ten tínejžer, červenolíci alebo ríšavi, rôznym spôsobom sa to dá prekladať z tej hebrejčiny. A zavoláme poňho. A on ani nebol pripravený, s ním nikto nerátal, nikto ho nebral vážne, bol ešte príliš mladý, príliš nevzdelaný, príliš malo obdarovaný, a nemal tendenciu sa ešte presadzovať, zviditeľňovať a každý si myslel, že ešte, ešte má dosť času na iné veci. Keď ho zavolali, tak Boh hovorí Samuelovi, toto je on. A toto sú tie povestné... Veľmi známe slova, ktoré Pán Boh hovorí prorokovi Samuelovi, nehľad na jeho zovňajšok a vysokú postavu. Priznam sa, že mne sa príjemne čítajú tieto texty. vždycky som chcel nosiť e, košelu o 3-4 čísla väčšiu a, a pozerať sa z väčšej výšky na svet. A, a Pán Boh hovorí Samuelovi, to nie je ten pravý. Ja neposudzujem tak ako človek. A, alebo nehľadím na to, na čo hľadí človek, keby sme to chceli doslovne prekladať. A, ten si všíma zomňajšok. Človek si všíma šok Hľadí na to, čo vidí fyzickými očami. Ale hospodin si všíma srdce. A toto je, toto je kľúčový text, ľudia drahí, ktorý by nás mal a, nami zatriasť úplne a vyrušiť. Že čo? Že pán Boh má takto radikálne odlišný pohľad, odlišnú pozornosť upiera ako, ako my všetci na tejto zemi. Že pán Boh nepozerá na to, ako človek vyzerá, ako sa oblieka, z akého auta vystupí, koľko mesačne zarába, ako vie pekne rozprávať, aké má obdarovanie, aký má vplyv, akú má osobnosť, akú má, ako vie očariť iných ľudí. Je to fakt tak, že pán Boh na to ale absolútne nepozerá, že tam nie je upriamený jeho pohľad. Je to vôbec možné, že pán Boh nepozerá na to, čo tí ľudia dokážu, ako sú obdarovaní alebo vzdelaní? Pána Boha to nezaujíma. Isté nie na prvom mieste. V tomto texte pán Boh hovorí, moja pozornosť je zameraná iným smerom. No dobre, tak sa tu vy e, strčia nejakí ďalší ľudia, ktorí povedia, Michal, pán Boh hľadí na čistotu srdca, na to, či je niekto hriešný alebo nie. A chcem vám povedať dôrazné nie, ani to tu v tomto texte nie je napísané. Pán Boh nepozerá na to, koľko zlyhaní máš za sebou a v akých riechoch padáš. Tu nie je napísané, že Pán Boh pozerá na čistotu srdca. Radikálne je tu napísané, že Pán Boh hľadí na srdce toho človeka. Či to srdce človeka je obrátené voči Bohu. My si lámeme hlavu s tým, že keď niekto padá v riechu alebo je obviňovaný vlastným svedomím, alebo sa cíti nedostatočný v nejakej oblasti svojho života, tak nie je vhodný adept na to, aby si ho pán Boh použil v službe, alebo aby ho pán Boh zobral vážne, alebo aby pán Boh s ním rátal. Ale to nie je pravda. Pán Boh nemá problém s našimi vinami a hriechmi. A zvlášť teraz, keď vieme, že dal svojho milovaného syna, pána ješa Krista, ktorý zobral na seba všetko, čo sme mali dnes my a vyniesol to na kríž. Pán Boh hľadí na srdce človeka. Pán Boh pozerá na niečo úplne iné. Rozmýšľa úplne inak ako my. A to nás musí vyrušiť nesmierne, lebo žijeme v dobe, ktorá sa nepozerá na srdce. Nikto okolo nás sa nepozerá dovnútra. Jednak preto, že my nevieme nahliadnúť ľudské srdce, my tam nedovidíme. Hej? Ale jednak aj preto, že žijeme v dobe, ktorú, ktorú nezaujíma moje tvoje srdce. Tento svet zaujíma, čo vieš, čo máš. A my sami si to nárokujeme. My sami sme niekedy zameraní na výkon, my sami sa tak motivujeme, sami tak o sebe premýšľame, sami sa tak s inými porovnávame, sami sa tak hodnotíme. Ale pán Boh hľadí na srdce. Takže toto je radikálny príbeh, nebude témou mojej kazne, ale nemohol som ho na úvod nespomenúť, lebo je to naozaj úplne učebnicový, kde nám pán Boh hovorí, ľudia, ja hľadím na niečo úplne iné, Premýšľam úplne inak. Moje Bože kráľovstvo je o niečom úplne inom ako vaše pozemské kráľovstva. Boží pohľad je pohľad lásky. Prvý Jana kto by nepoznal tieto texty. No, prečítame si niektoré z nich spolu. Uh, zo 4. kapitoly konec 8. verša hovorí veľmi jasne, že Boh je láska. Dokonca nielen, že nás miluje, alebo rozmýšľa uh, v láske, a, alebo že má k nám lásku. Pán Boh je láska, to je jeho podstata, jeho charakter, uh, to je jeho srdce, to je jeho mysel. On, on, je Boh, ktorý miluje. Ja neviem, či niekoho nepohorším, ale môžem povedať, že aj slovami, že on je zamilovaný Boh. On je láska vo svojej podstate. On ta, sa tak pozerá. On sa tak pozerá. 9. verš 4. kapitoly 1. listu Jána. Božia láska k nám sa prejavila v tom, že Boh poslal na svet svojho jednorodeného syna, aby sme skrze neho mali život. Aby sme mali život. A, a láska je v tom, že nie my sme milovali Boha, ale že on miloval nás a poslal svojho syna ako obetu zmierenia za naše hriechy. A Boh nás miluje a prvý nás miloval. On sa rozhodol pre mňa a pre teba. Toto je jeho pohľad na mňa a na teba, je pohľad lásky, alebo túžby. A je to pohľad, ktorý sa neodvracia od odo mňa, od, od teba, od nás. S nejakým pohoršením alebo hnusom. Alebo je to pohľad, ktorý sa nemračí. Je to pohľad lásky. Ak si vieš predstaviť tvár, ktorá sa zamilovane pozerá, alebo s láskou pozerá na teba, tak to je Božia tvár. Keby som sa ťa spýtal, ako si predstavuješ Pána Boha, keď sa pozerá na teba, tak by si mi možno povedal, Michal, ja nevidím usmievavú, zamilovanú tvár lásky. Ja tam vidím prísny pohľad mojho otca, nahnevaný pohľad mojej matky, pohrdavý pohľad môjho šéfa. Možno si predstavuješ pod pohľadom Pána Boha na teba niečo podobné ale Boh je láska a takto sa na teba pozerá. A, a, dovolte mi predstaviť vám ešte iný pohľad lásky alebo inú vrstvu lásky. Lásku by sme mohli skloňovať aj ako radosť. A je to zároveň pohľad Božej radosti. A možno podľa toho rozoznáte lásku, či je tam radosť. Nehovorím, že to na 100%, ale láska sa raduje. Dokonca aj v prvom liste Korinským v 13. kapitole je napísané, že láska sa raduje, s pravdou a neteší sa z nepravosti. Lásku spoznať aj podľa toho, že je tam radosť. Ak si zamilovaný, tak sa strašne tešíš z toho človeka, do ktorého si zamilovaný. Strašne sa tešíš na to, kedy budeš stráviť s ním čas. A keď si s ním, tak strašne sa raduješ, že si s ním. nem bol niekto z vás zamilovaný, pamätáte si tie pocity, tie dojmy? Alebo prežívate takú lásku teraz? Kľudne môžete zamávať, mňa to len poteší, ak ste so mnou vôbec. Láska sa prejavuje radosťou, je to jedna z jej ingrediencií. Dokonca som sa pokúšal nahradiť slovo láska slovom radosť a s prekvapením som zistil, že, že častokrát sú to naozaj hlboké zmysluplné verše, ktoré prinášajú nový pohľad na Božiu lásku. V 5. knihe Mojžišovej v 9. verši je napísané, že hospodin tvoj Boh hojne požehná každé dielo tvojich rúk, plod tvojho života, plod tvojho dobytka, plodiny tvoje pôdy pre tvoje blaho. A potom je tam napísané, a hospodin sa bude z teba znovu. Čo? Radovať alebo tešiť, ako sa radoval z tvojich otcov. To znamená, že Boží pohľad lásky je pohľad radosti, a preto je pred Božou tvárou si to z radosti. A lebo ľudia sa tam radujú z Pána Boha, nebeské bytosti sa radujú z Pána Boha a Pán Boh sa raduje zo svojich milovaných detí. Znie vám to cudzo? To nie je prekvapujúce, ak je vám to cudzie, lebo my nežijeme vo svete lásky. Boží pohľad radosti. Izaja 62. kapitola 5. verš. Ako si mladík berie panu, tak si ťa vezme tvoj staviteľ a ako sa ženich teší z nevesty, tak sa bude z teba tešiť tvoj Boh. Včera som hľadel ženichovi do očí, ako David, teda Šaron, uh, uh, vyznaval svoj manželský sľub. A ja mám tu výhodu, že to vidím zblízka. A toto je ten pohľad. <laughs> Nenahraditeľný, nesfalšovateľný pohľad. Ako sa ženich teší z nevesty. A tak sa bude z teba tešiť tvoj Boh. Boh sa ti teší. Má z teba obrovskú radosť, že si, že ťa stvoril. A vložil do teba niečo z jeho srdca, vložil ťa pre hlboký vzťah s ním. A Boh vie, do akých vecí ťa povolal. A Sofónia 3. kapitola 17. verš hovorí, v tvojom strede je hospodin tvoj Boh, hrdina, čo zachraňuje, radostne nad tebou viasa, sa, svojou láskou ťa tíši, zúčne nad tebou plesá. Zvláštny preklad. V origináli svojou láskou ťa tíši, ťažko sa to prekladá, ale tam je napísané, v origináli viete čo ľudia, drahí? V láske zmlkne nad tebou. Stratí slova. Stratí reč. Takto sa na teba Pán Boh pozera. Je to pohľad radosti. No a v predchádzajúcich častiach o radosti som hovoril o radosti v nebi. Neviem, či ste počuli tú kázeň, kto z vás radosť v nebi. Počul niekto tú kázeň spred pár týždňov? A tam sme hovorili o tejto 15. kapitole Evangelia podľa Lukáša. Ako sa v nebi teší Pán Boh nad jedným strateným, ktorý robí pokáne. A potom tu máte ten príbeh o marnotratnom synovi, ako sa vracia domov 20. verš. Vstal teda a išiel k svojmu otcovi, potom čo premrhal jeho majetok a, a zbankrotoval, skončil veľmi zle. A... Ešte bol ďaleko, keď ho otec zbadal. A toto je príbeh, ktorý hovorí pán Ježiš, aby nám predstavil nebeského otca a jeho srdce. Rozumiete, to nie je príbeh na pobavenie, na rozptýlenie, nejaká metafora. Nie, tu nám pán Ježiš hovorí o tom, aké je srdce nebeského otca a hovorí, keď ho ešte len z zbadal, zľutoval sa nad ním, pribehol k nemu, hodil sa mu okolo krku a vyboskával ho. Toto je Božie srdce, toto je nebeský otec, čo robí, keď k nemu prichádzaš. Ale teraz sa patrí veselý, to hovorí svojmu staršiemu synovi, 32. verš. A radovať, lebo tento tvoj brat bol mrtvý, ožil, bol stratený a našiel sa. Boží pohľad je pohľad lásky. Boží pohľad je pohľad lásky. Tento obrázok pre mňa veľa znamená. Sme v Kristovej ruke, sme draho kúpení barankovou krvou. Pán Ježiš urobil všetko, dokonal dielo na kríži. Dokonal všetky tvoje starosti s tvojimi hriechmi, závislostiami alebo nejakými útokmi, nejakým duchovným svetom. Vyniesol na kríž každý tvoj hriech. A ty si v jeho dlani. On ťa zmieruje s nebeským Otcom. On je tvoja spravodlivosť. Áno, nemáš na sebe nič. Áno, nemáš, nemáš, čím by si nejak zabodoval, zaujal nebeského Otca. Všetko, čo máš, je Ježiš Kristus, je Jeho spravodlivosť. Žiadnu inú nemáme, ani nebudeme mať, ak chceme stať pred Božou tvárou. Ale, ale, tento obrazok ďalej hovorí o tom, že naše oči sú upriamené na nebeského Otca a uctievame Ho. Uctiavame ho nie na základe toho, čo sme pre neho urobili, ako sa cítime, ako sa nám darí, ako sme hriešni, ako sme talentovaní, obdarovaní, koľko zarábame a tak ďalej. Nie, my sme v Kristovej dlani. A toto je pozícia, z ktorej uctiavame nebeského Otca. Rozumiete? Kedykoľvek, kdekoľvek, v akejkoľvek situácii si, sí. Vždy môžeš, ale to je úplne z celej sily, z celej duše, z plných pľút, kričať na chválu Bohu. Rozumieš? Nech si v akejkoľvek temnote, v akomkoľvek oblachu depky alebo nehodnosti, odsúdenia, viny, zlyhania. Toto je realita. Ty môžeš kedykoľvek chváliť pána. Vždy máš adekvátny dôvod. A tvoje ústa nech nikto nezatvorí. Môžeš tam tancovať bez ohľadu na to, ako sa cítiš. Toto je duchovná realita. Ale neviem, či ju máme vo svojej mysli. Chápete? Neviem, či takto rozmýšľame. Neviem, či rozmýšľam ako malé dieťatko, milované pánom Bohom, draho kúpené baránkou krvou. Neviem, či to je moja mentalita, či, to je, či som sa s tým identifikoval, či som to prijal, či tak ja sám zvnútra mojej bytosti premýšľam. Či sa tak na seba pozerám. Ako zmýšľam o sebe? A celá nová zmluva hovorí o tom, že je rozdiel, či rozmýšľame telesne podľa tohto sveta, podľa nášho tela, alebo či rozmýšľame duchovne. Ako náhle sa stávame kresťanmi, narodíme sa do Božieho kráľovstva, tak Duch Svety nás učí premeniť našu mysel. Naša mysel je najväčšie boisko duchovného boja. V našej mysli sa to veľa odohráva. A Rimanom v liste rímským 8. kapitola 5. verš 6. hovorí, lebo tí, čo žijú podľa tela, myslia na telesné veci. Tí, čo žijú podľa ducha, myslia však na duchovné veci. Lebo zmýšľanie tela vedie k smrti, zmýšľanie ducha však vedie k životu a k pokoju. Život a pokoj. Ako rozmýšľaš? Má svoje ovoci. Ak rozmýšľaš telesne, tak to vedie k smrti tak je udupávaná tvoja identita Božieho deťatka. Je usmrcovaná tvoja viera. Je zabijaná tvoja radosť. Je kameňovaná tvoja nádej. Rozumieš, ak zmýšľaš telesne, tak sa nebudeš radovať. Niečo bude kradnúť tvoju radosť. Telesné zmýšľanie vedie k napätiu, k stresu, k hnevu, k nenávisti, k seba podceňovaniu, k menej cennosti, k porovnávaniu sa s inými a tak ďalej. To ťa nerozveselí. Naopak, to ti zoberie radosť. Duchovne zmýšľanie vede ale k životu a k pokoju. K životu a pokoju. Ako zmýšľaš o sebe? 8. kapitola pokračuje ďalej 14 a 15. 16. veršom. Toto je ďalší veľmi kľúčový text. Keby ste sa ho naučili na tak nielen, že mňa potešíte, ale pre seba urobíte jednu strategickú a, a, dôležitú vec. Tento text treba vedieť. Aj v noci. Lebo všetci, ktorých vede Duch Boží, sú synovia Boží. Duch Svety v našom živote nás vedie do synovstva. Duch Svetý ťa chce zobrať do toho, za čo zomieral Pán Ježiš Kristus na kríži. Duch Svetý ťa chce zobrať do toho, ako ťa vidí Nebeský Otec. On to chce v tebe urobiť realitou. On ti to chce odkryť. Vyliať to do teba. 15. verš. Veď neprijali ste ducha otroctva, aby ste opäť žili v strachu. Všetky náboženstva sú životom v strachu a neistote. Všetky náboženstva na svete sú o tom, že ľudia nevedia, čo bude. Len sa snažia byť lepšími. Len sa snažia zapáčiť svojmu Bohu, odvďačiť sa svojmu Bohu, splniť nejaké sľuby, byť v, v, tradícii aj generácii predkov, alebo mať vo výhľade, ja neviem, nejakú karmu, alebo niečo podobné. Ľudia, drahí, dokonca si dovolím povedať, že kresťanstvo nie je náboženstvo, aj keď sa môže zvrhnúť na náboženstvo, ale jediný živý Boh, nebeský Otec, nás tak miluje, že dal svojho milovaného syna Pána Krista. To niečo jedinečné. Apoštol Pavel píše, inšpirovaným Duchom Svetým, neprijali ste ducha strachu, aby ste sa znovu báli. Kresťanstvo nie je o živote v strachu, o živote v napätí, v neistote. Ale prijali ste ducha synovstva, v ktorom voláme Aba oče. Tento duch sám dosvedčuje nášmu duchu, že sme Božie deti. Prijali ste ducha synovstva, v ktorom... A v origináli tam nie je takéto distingované slovo, že voláme. V origináli tam kričíme. Kričíme. A tu som pochopil jednu vec. Keď to robí Duch Svetý, ja to musím spolupracovať, zobrať to vážne. To nie je samozrejmosť, že ja keď to intelektuálne pochopím, tak budem vedieť žiť túto identitu Božieho milovaného dieťatka. Viete, čo robí Duch Svetý? Duch Svetý ťa vedie k tomu, aby ty si to zobral do svojich úst a aby si to vykričal a vytancoval, že si Bože milované dieťa. Kričíš to? Kričíš, Abba, Ocko, v ústretí živému Bohu voláš? Zobral si to do úst? Možno mi povieš, Michal, ja sa neviem modliť. Tak tu začni. Začni ďakovať Bohu, ako ťa miluje a začni kričať k nemu, Abba, Oče. Ale zober to do svojich úst. Zober to do svojich úst. To je obrovské tajomstvo. Spolupracuj s Duchom Svetým. To je spôsob, ako môžeme byť naplňovaní Duchom Svetým z listu Efežanom, 5. kapitola, tam máte tie texty, že neopíjajte sa vínom, ale naplňovaní buďte Duchom, ako hovoriac žalmy, spievajú z duchovné piesne. Ako zmýšľaš o sebe, ako hovoríš o sebe, ako sa modlíš o sebe, tak zmýšľaš o sebe. Čo vyslovuješ ústami, to je tvoje zmýšľanie. A schválen by som sa ťa ja chcel spýtať, aký je nadpis svojho rozmyšľania. Alebo refren. Uh, niekto má refren strachu uh, a hovorí o tom, čo všetkého sa bojí. A rozmýšľa nad tým. A keď sa modlí, tak hovorí o svojich strachoch. Možno toto je spôsob tvojho rozmýšľania o tebe. Že sa bojíš. Je čas to zmeniť. Možno je úzkosť a panika tvojim nadpisom tvojho rozmýšľania. Možno neistota. A možno kritika a súdenie všetkých ostatných. Možno nejaký hnev je, je refrénom tvojho premyšľania. A že sa hneváš prosto. Že vybuchuješ. Je na čase to zmeniť. Ako rozmýšľaš o sebe. A Rimanom pôjdeme ďalej do 12. kapitoly, tam je výzva v druhom verši. A nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale premente sa obnovením zmýšľania, aby ste vedeli rozoznať, čo je vôľa Božia, čo je dobré, čo mu je príjemné, čo je dokonalé. Toto je imperatív, to je prikázanie. Pre všetkých kresťanov, ktorí prišli do Božieho kráľovstva vierou, príjmuť milosť pánovu Ježišovi Kristovi, tak toto je jeden zo základných imperatívov, prikázaní, kľúčových úloh. Musíš zmeniť svoju mysl, svoj spôsob, ako premýšľaš. Možno mi povieš, Michal, ale ty mi hovoríš o, o pozitívnom premýšľaní. Nie. Pozitívne premyšľanie je premyšľanie o pozitívnom. Sústredenie sa na pozitívne veci. Oni sú tvojou modlou, lebo sa chceš mať dobre. To je pozitívne premyšľanie. Aj to je jednou z mód tohto sveta. Ale ja hovorím o duchovnom premýšľaní, kde cieľom je nebeský otec. Hľadíš na neho a vyslovuješ to, čo on vyslovuje o tebe. Duchovné premýšľanie je, že zoberieš Bibliu do svojej ruky, zo svojej poličky, už ju tam nenecháš zapadať prachom a budeš čítať, čo si Boh o tebe myslí, čo Boh o tebe vyslovuje, zoberieš to do svojich úst a budeš to spievať, kričať a tancovať. Toto je duchovný spôsob premýšľania. Nie pozitívne premýšľanie. Áno, zistíš, že je tam ďaleko viac pozitívnych vecí, ako má tento svet. A že ťa naplní väčšia radosť, ako keď oni majú mnoho mužstva a obilia v deň omberačky a v deň žatvy. Amen. To som čítal minule. žán 4, verš 8. Tiež by ste to mohli vedieť na spameť. A ako zmyšľaš o sebe? A je tam ešte text z prvého listu Korintianom, ktorý som si zobral do názvu tejto kázne, my však mysel Kristovu máme. V tej kapitole totiž to apoštol Pavel hovorí o rozdele medzi duchovným a telesným premyšľaním. Ako premyšľaš o sebe? Premyšľaš ako Bože milované dieťa? Alebo sa darí žalobcovi bratov nepriateľovi ťa klamať, že Boh ti neodpustí? Že Boh si ťa nemôže použiť? že brat XYZ je talentovanejší, obdarovanejší. Ako o sebe premýšľaš? Ako máš identitu? Čo je, čo vyslovené v tvojom, v tvojom jadre? Je tam radosť a, a bežíš do náruče tvojho milovaného nebeského otca, ako, ako jeho, syn, jeho dcera, ako, ako ten, ktorého otec nebeský miluje, miluje, z ktorého sa otec nebeský teší. Alebo dovoluješ nepriateľovi, aby ti to ukradol? Ako zmýšľaš o sebe? A ja ťa chcem pozbudiť, aby si rozmýšľal, ako Bože milované deťatko. Veľmi mi pomohla knížka, už som ju tu propagoval veľakrát, Boh otec od Dejma Pettyho. Minulý rok sme mali zborový tábor, ktorý sme zamerali celý na túto tému. Môžete sa vrátiť k nahrávkam z minuloročného zborového tábora. A je to pre, bolo to pre mňa veľmi silné znovu objavovať to, ako ma otec vidí. A to, aké cudzie refrény ja mám v mojej mysli. A, a mohol by som vám hovoriť niečo o mojich refrénoch. A, o tom, kde moja maminka sa o nás takmer celý náš život bála. Ja som počul refrény, deti, čo z vás bude. Učte sa, lebo prepadnete. Učte sa, aby ste nebývali pod stanom na ulici. A, úprimne nás ja milovala, ale ja som celý život počul o strachu. Keď mi ocko kúpil motorku, keď som mal 15 a urobil som si vodičák, nech som prišiel kedykoľvek domov, o ktorejkoľvek hodine, moja maminka bola v okne. Vždy sa bála. Vždy sa bála. Viete, koľko strachu je v mojom rozmýšľaní? Ako často rozmýšľam o sebe v strachu? Ako v strachu som pozeral do budúcnosti, čo zo so mňa bude? Mohol by som vám niečo hovoriť. V kľúčom období môjho dospievania môjho zápasil s alkoholom. A ja som nezažil nikdy jeho potvrdenie. Áno, teraz už áno, ale v tom období, keď som sa rozhodoval, tak som sa rozhodoval pre inú cestu, akú si on predstavoval pre mňa. A viete, koľko samoty, osamotenia, odmietnutia a bolo v mojom spôsobe premýšľania o mne? Ale vďaka Bohu... <laughs> Neveský Ocko nás miluje a Duch Svetý nás premenia. A je to Duch synovstva a Duch Svetý nás učí uh, rozmýšľať o sebe ako o Božích synoch. A ako zmyšľam o sebe, je nesmierne kľúčové. Ak máš takéto refrény, ktoré nie sú Božie, ak zápasíš so strachom, s atakmi úzkosti, alebo s hnevom a vybuchuješ, alebo si kritický a ľuďom okolo teba, ale fakt, že s tebou nie je dobre, tak som tu, budem pripravený vpredu modliť sa, príďte po zhromaždení. Iste mi tu nejakí bratia pomôžu modliť sa za vás ešte, dobre? Alebo sestry. Ale ešte dovolte posledný bod tejto, tohto môjho prihovoru. Ako zmyšľaš o druhých? Ako zmyšľaš o druhých? Nebeský Otec sa pozera na teba aj na tých druhých pohľadom lásky a radosti, lebo je Otec. On nás tak vidí, on nás vidí ako bytosti, ktoré stvoril na svoj obraz, vidí do našich srdc, hľadí tam, je tam zameraný, vidí nie, kde sme, ale kde sa môžeme dostať. Vidí nie to, ako na tom sme, ale čo sa z nás môže stať mocou Božej milosti. A je takýto náš pohľad? Sme tak premenení na Boží obraz, že sa vieme dívať na ľudí okolo seba, ako sa díva náš nebeský otec. A tomuto by sme sa mali učiť. K tomu vás chcem povzbudiť. Prečítam vám znovu z toho prvého listu Jána zo 4. kapitoly viac tých veršov. Tu je napísané, milovaný, milujme sa navzájom, lebo láska je z Boha a každý, kto miluje, narodil sa z Boha a pozná Boha. A ten, kto nemiluje, nepozná Boha, pretože Boh je láska. Ľudia si to môžete prečítať aj čo sa týka uh, uh, radosti. Uh, uh, aj keď chcem povedať, že radosť uh, je len ako keby časťou lásky. Jedna z častí jedna z ingrediencií. A... Uh, Milovaný, keď si nás Boh takto zamiloval, aj my sa máme navzájom milovať. A my sme poznali a uverili v lásku, to je 16. verš, ktorú má Boh k nám. Boh je láska a kto ostáva v láske, ostáva v Bohu a Boh zostáva v ňom. Tvoj pohľad na ľudí je okolo teba. A nekáže sa mi úplne dobre, komfortné toto posolstvo, lebo posledný týždeň som sa veľa najedoval a, a hneval. A z niektorých ľudí som bol vytočený. A z niektorých reakcií a postojov. A rozprával som o tom iným, niektorým boli ste aj z vás, svetkami toho, a, a čo mi je ľuto. A ja som si uvedomil, že áno, áno, presne toto robíme. A ako rozmýšľame, tak rozprávame. A ako rozprávame, tak, sa, tak to rozhojňujeme v sebe. A sme toho plní. Keď je to strach, tak rastie strach. Keď je to hnev, tak rastie hnev. Keď kritika, tak kritika. Ale keď je to láska, tak môže rásť láska a radosť. Ako rozmýšľame o druhých. Ako rozmýšľame o druhých. A, a ako sa cítia ľudia v tvojej prítomnosti. Sú hneď obviňovaní, súdení, kritizovaní. A vráťme sa k prvotnému príbehu, ktorý som použil. Prorok Samuel bol takisto v tom. Jeho pohľad, jeho oči premeriavali tých statných mládencov a uznanlivo prikyvoval prorok Samuel, keď videl svaly, keď videl výšku postavy alebo keď videl, ja neviem, nejaký diplom, titul, ukončené vzdelanie a a, a, tak ďalej, nejaké schopnosti. A, lebo zrejme, tí synovia boli každý rozdielný. Ja mám len tri deti, každé je iné. Takže zdá sa, že nevynikali všetci iba s vámi a urastenosťou. To je moja dedukcia. No. A prorok Samuel bol tiež v tomto pokušení. Pozerajte prorokovi Samuelovi do tváre a vidíte tam súdenie kritiku, kritéria. A a keď príde červenolici na návidko, k nemu, tak možno v prorokových očiach vidí stenu. A vidí opovrhnutie, vidí počudovanie, vidí údiv. Rozumiete, to vám vidieť v tvári, ako rozmýšľate o tých druhých. To aj vy vidíte v tvári ľudí, s ktorými sa stretnete. Ako sa na vás pozrú. Ako si vás premerajú ako vás hodnotia, ako sa na vás usmejú, alebo naopak. Je to tak, ľudia. Ako sa pozeráš na druhých? Ako sa pozeráš na druhých? Je to pohľad tvojho nebeského Otca. Môžu ľudia zažiť niečo z božej lásky, keď sa s tebou stretnú. Je tam radosť, tešíš sa z ľudí. A nepomáha toto, hlavne s ľuďmi, z MV. A, zvláštnu milosť vyžadujúci. Keď sa zastavím a donútim sa za nich sa modliť a poviem si, pane, ja musím vidieť to, čo vidíš ty. Lebo to, čo vidím ja, ma rozčiluje, hneva, odpudzuje, nie sú mi sympatický a tak ďalej. A, ale ďakujem ti, Oče, že ty si tohto človeka stvoril, ty ho miluješ, ty si dal za neho svojho milovaného syna, pane, Ježia Krista. Pane Ježiši, ty si zomieral, ty si krvácal za tohto človeka. Rozumiete, ja začnem ďakovať za toho človeka, až kým úprimne nie som schopný za neho ďakovať. A takýto tréning mám vám často, keď pozerám televízne správy alebo čítam noviny zo sveta našej politiky, spoločenského života. Ľudia, trénujem Boží pohľad a hovorím, Bože, daj mi Tvoju lásku, lebo ešte stále som tvrdý, ešte stále som súdiaci, kritizujúci, pyšný, ešte stále vybuchujem. Názov tejto kázne je my však. My však mysel Kristov máme. My by sme mali byť úplne iní. Naše životy by mali hovoriť o Božej radosti. Mali by sme žiť Božej radosti, ak je pravda, že sme kresťania, že žijeme s Pánom Bohom. Ale sme v procese, sme na ceste. Takže ak niekto z vás na tejto ceste potrebuje dnes modlitbu, tak príďte. A, a budeme, sa, budeme sa modliť. A ja sa chcem ešte modliť na záver. Oče, tak veľmi ti ďakujem, že nás miluješ. Pane, my tomu nevieme porozumieť. Pre nás je to cudzí koncept. A v tom, ako sme boli vychovaní, zameraní na výkon. A na zásluhy, a na šikovnosť, na vzdelanie, a na ostré lakte, a neviem čo všetko. To, čo zažívame v tomto svete. Pane, je úplne niečo iné, ale prosím, Pane, otvor naše oči. Duchu Svety, otvor naše oči, aby sme videli Tvoju tvár. Pane, rozjasni Svoju tvár nad nami, buď nám milostivý a objím nás. Pane, modlím sa, niekde vyliata Tvoja Božia láska skrze Svetého Ducha do našich srdc práve dnes. Spôsobom, ktorý nás zaplaví, ktorý nás uzdraví. A modlím sa, aby si vyslobodzoval aj teraz ľudí zo so strachov, z paniky, úzkosti, neistoty. Modlím sa, aby si teraz dal taký lúč Tvojho svetla, aby si upriamil na nás Tvoju tvár, aby sme sa ocitli v Tvojej pánovej dlani. v Tvojom bezpečí v Tvojom objati. Pane, modlím sa o tú milosť, aby si obnovil radosť v našich životoch. Aby to bolo na nás vidieť, aby to bolo z nás cítiť, že sme Tvoji, že chodíme s Tebou. Modlím sa, aby sme boli Teba tak plní, že budeme ako nádoby, ktoré nie sú Tvoje meno tam, kdekoľvek ideme. Modlím sa za to v drahom mene Ježíš. Lebo presne toto je Tvoja vôľa, Tvoj zámer s nami. Ďakujem ti za to, otče. Amen.